Pacienti by po zlyhaní obličiek mohli podstupovať pravidelnú hemodialýzu nielen v nemocnici, ale aj doma. Napríklad v Česku tento systém funguje. Na Slovensku sa o ňom zatiaľ diskutuje. Počet pacientov s ochorením obličiek pritom každoročne stúpa. Na Slovensku ich je vyše 148 000. Viere Herdovej lekári zistili ochorenie obličiek, keď mala 14 rokov. To bola veľmi silná bolestivá kolika, ktorá teda donútila moju mamku, aby sme išli k detskej lekárke a následne do nemocnice a liečila som sa. Chodím 3-krát do týždňa na dialýzu na 4 hodiny. Zlyhané obličky sa musia liečiť len tzv. Náhradnou obličkovou liečbou, hemodialýza, peritonálna dialýza alebo transplantácia obličky. Iné možnosti zatiaľ nemáme. Život by Viere Herdovej a mnohým ďalším pacientom mohla uľahčiť domáca hemodialýza. Zatiaľ, čo v Českej republike už funguje a preplácajú poisťovňa, na Slovensku je táto liečebná metóda v schvaľovacom procese. Domácí dialýza je taková zmenšená klasická dialýza. Je to přístroj asi třetinový. Dělá se v kratších časových intervalech, nejčastěji 5krát týdně. Hemodialýza by bola veľmi výhodná pre mňa, pretože mám viac času venovať sa aktívnemu životu a všetkému a tú dialýzu si viem urobiť aj doma večer. Pacient používá k výměně krve roztok dialyzační ve vacích, takže je to metoda mobilní a může se tím pádem dialyzovat nejenom ve svém domácím prostředí, ale třeba i na chalupě nebo někde na dovolené. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky vníma dôležitosť rozvoja moderných foriem dialyzačnej liečby a podporuje zavedenie tejto metódy do praxe. Pacient potrebuje dialýzu pri najhoršom 5. štádiu ochorenia obličiek. Aby sa do tohto štádia nedostal, je dôležitá prevencia. Niektorí sú tak adaptovaní, že keď prídu na prvé vyšetrenie, majú zlyhané obličky a to znamená asi 20-25% všetkých novozaradených pacientov. 13. marca je Svetový deň obličiek. Pri tejto príležitosti lekári po celom Slovensku vyšetria pacientov bezplatne a bez objednania. Natália Dvoranová, Slovenská televízia.